Týmto videom sme vám chceli ukázať, že box myslíme vážne. Podporte nás, aby sme sa mohli ďalej rozvíjať. Na tomto mieste raz za mesiac sa stretávame spolu niekoľko klubov z niekoľkých okresov, aby sme si spolu zatrénovali. Čo by nám pomohlo, je boxerský ring, v ktorom by sme si mohli robiť malé turnaje a súťaže. Ďakujeme, keď nás podporíte.